Neskrývaj sa, odhoď predsudky. Môj život so sklerózou multiplex. Tak znie autentický názov projektu, ktorý pomáha pacientom so sklerózou multiplex vyrovnať sa nielen s predsudkami okolia, ale aj s ich vlastnými pochybnosťami. Tie môžu predstavovať veľkú prekážku na ceste k včasnej diagnostike a potrebnej liečbe. Skleróza multiplex je chronické, autoimunitné, zápalové a neurodegeneratívne ochorenie centrálnej nervovej sústavy, ktoré postihuje viac ako 2,5 milióna ľudí na celom svete. Odborníci zdôrazňujú, čo by sme mali mať pri diagnóze skleróza multiplex na pamäti. Že to je ochorenie, s ktorým sa dá žiť a dá sa s ním žiť dobre, za cenu dobrej kvality života v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi, kedy vlastne títo pacienti nemali tieto liečebné možnosti, ktoré majú teraz. Vďaka tej minuloročnej kampani sa nám podarilo práve odbúrať tieto predsudky, začalo sa hovoriť o tom ochorení, ľudia sa začali ozývať, prestali sa báť hovoriť v svojom okoliu, že majú toto ochorenie. Kampaň, realizovanú pod záštitou Slovenskej neurologickej spoločnosti, podporilo takmer 30 známych slovenských osobností. Ušľachtilú myšlienku zaznamenali aj na svojich fotografiách v špeciálne pomaľovaných tričkách. Patrila medzi nich i herečka Zuzana Bačková, ktorá má s diagnózou SM aj skúsenosť vo svojom okolí. Ako možno ešte väčšmi prispieť k osvete o tejto nevyliečiteľnej, ale liečiteľnej chorobe? Viete, stále sa stretávame s tým, že keď človek povie v práci, že má roztrúsenú sklerózu, tak proste ako keby ho nechcú v tej práci alebo zmenia mu proste nejaké povinnosti tam, lebo však ty ostaneš na vozíku, však ty toľko nevládzeš, ty budeš na penke a tak ďalej. Čiže určite veľa o tom hovoriť, o tom ochorení, lebo práve to, že to je ochorenie mladých ľudí, to sú tí ľudia, ktorí stávajú svet, ktorí sú tou novou generáciou. Symptómy SM sú fyzické, ale aj psychické a je ich skutočne veľa. Vyplývajú zo samotného poškodenia nervových štruktúr, ale aj z celkového stresu a duševnej záťaže, ktoré SM prináša. Prítomnosť psychológa v terapeutickom týme je teda veľmi žiaduca a odborníci veria, že možnosť psychoterapeutickej podpory bude už čoskoro samozrejmým štandardom. Presvedčili sme sa o tom aj po realizovanom psychologickom výskume, ktorý pomohol pacientom i lekárom. Tým, že vlastne sme otvorili témy, ktoré bežne v komunikácii lekár-pacient nie je ani priestor, ani nie sú meritom veci pre lekára, tak pre samotných lekárov to bolo veľmi zaujímavé, že sa dozvedeli názory, ktoré boli zaujímavé, ktoré môžu pomôcť v nadviazaní komunikácie, možno k lepšej adherencii k liečbe. Takže v tomto bolo psychoterapeutické také oslobodzujúce aj pre ostatných. A tým, v čom je zmysel takýchto skupinových sedení, že spolupacient ti vidia a v tomto prípade počujú, ako tú istú situáciu vníma niekto iný a to tiež takisto môže byť veľmi motivujúce. Empatický tím odborníkov je pri liečbe ochorenia veľmi dôležitý. Moja mama vlastne trpí týmto ochorením a preto je to pre mňa také veľmi zaujímavé a je to také osobné pre mňa. Mnoho pacientov spochybňuje svoje symptómy a váha s návštevou lekára napriek tomu, že je liečba plne hradená poisťovňou. Tá informovanosť je veľmi dôležitá, aby pacienti nenechávali svoje ťažkosti tak, aby hľadali lekárskú pomoc. A ako celá tá kampaň o tých predsudkoch, tak aby aj verejnosť nevnímala pacientov s predsudkami a vraj to tak, že to ochorenie ako každé iné, ktorých je naozaj veľa a má špecifické príznaky, ťažkosti majú pacienti, ale dá sa s tým žiť. Skleróza multiplex je ochorenie, ktorým trpia ženy trikrát častejšie ako muži a najčastejšie sa prejaví medzi 20. a 40. rokom života. Keďže to je obdobie v živote ženy, kedy si chce založiť rodinu a mať deti, problematika sklerózy multiplex a tehotenstva sú úzko späté. Tehotenstvo u žien so sklerózou multiplex v stabilizovanom stave je vítané, kvôli svojmu ochoreniu ho však musia budúce mamičky starostlivejšie plánovať. Ja som bola diagnostikovaná v októbri 2015 po tom, ako mi vlastne strpli obidve ruky a stala som sa neschopnou pracovať, keďže pracujem s počítačom a mala som veľké šťastie, lebo som skončila v podstate hneď v rukách pani doktorky Slezakovej na neurologii na Kramároch v Bratislave a vlastne po 4 dňoch už som mala potvrdenú diagnózu a nasadenú okamžite liečbu, takže som asi jeden z tých šťastnejších ľudí v tomto prípade. Budúca mamička ochotne opísala prvé i neskoršie pocity. Bol to šok, bol to veľmi veľký šok, ale ja som taký pozitívny človek, snažím sa vždy, takže ja som hľadala vlastne informácie u pani doktorky, potom som si stiahla jednu brožúru Americkej asociácie o pacientov s SM-kou, ktorá mi veľmi pomohla, lebo to tam bolo presne tak popísané pre tých ľudí, ktorí práve tú diagnózu sa dozvedeli. Rodina bola možno z toho viac šokovaná ako ja.
Ako sa zmenila kvalita vášho života? Veľmi sa zmenila a k lepšiemu, musím povedať, lebo človek potom tak spomalí, prehodnotí vlastne, že venuje možno svoju energiu veciam, ktoré nie sú až také dôležité, a ja teda musím povedať, že si myslím, že mne choroba viac dala, než vzala. Opatrnosť pri vyhľadávaní informácií na internete je však aj v tomto prípade na mieste. No, doktora Googla neodporúčam nikomu. Mne nepomohol, práve naopak, a preto sa snažím ho nekontaktovať ďalej. Mnohí ľudia s diagnózou skleróza multiplex vnímajú cieľa kampane Neskrývaj sa, odhoď predsudky ako vlastný sen. Aké by to bolo stretnúť niekoho z nás v tričku, vyjadrujúcom podporu tejto myšlienke? Veľmi sa poteším, veľmi sa rada s kýmkoľvek porozprávam, a práve preto to robím, lebo si myslím, že je dôležité vedieť, že sme všetci normálni ľudia, nie sme nejakým spôsobom neplnohodnotní, a malo by sa o tom čo najviac rozprávať. Pre televíziu Bratislava Kristína Baluchová.